tomto a ďalšom videu sa naučíme, kedy a ako používať going to, teda budúci čas vyjadrený pomocou frázy going to, alebo teda chystám sa. Ide najmä o plány a zámery, ktoré sú dlhšie už naplánované, dlhšie zamýšľané. We are going to get married a month or two before Christmas, teda chystáme sa, že sa zoberieme mesiac alebo dva pred Vianocami. Pozor, we are going to get married. Treba tam dať samozrejme pomocné sloveso a hlavné sloveso v základnom tvare. Keď tam dáme we, nemôže tam byť is, len na zopakovanie. Iný príklad, Little Rudko is going to be a scientist when he grows up. Teda Rudko sa chystá byť vedcom, keď vyrastie, keď bude starší, keď bude dospelý, chce byť vedeckým pracovníkom. Going to v jednom aj v druhom prípade by sme preložili ako chystá sa, teda má nejaký zámer, alebo už zamýšľa, že sa toto stane, chystá sa, preto going to. Úloha pre vás, treba doplniť správny čas a vybrať dôvod, prečo ste tak spravili. Pozor, možno všade nebude budúci čas. What are you going to buy your girlfriend for Christmas? Teda čo sa chystáš kúpiť svojej priateľke na Vianoce? Nejaký plán alebo zámer, dlhšie zamýšľaný, teda on už vie, ale ten druhý sa ho len pýta. What are you going to buy? Čo sa chystáš kúpiť? Flower, perfume, clothes, whatever. My father, a pozor, znova tu máme as a child ako dieťa. Teda my father lived in Bratislava as a child. Môj otec býval v Bratislave ako dieťa a veta je v inom čase. Nie je to budúci čas, ale je to minulý čas. Treba vždy prečítať celú vetu až do konca, aby ste si uvedomili, pozor, možno, že toto posledné slovo vám rozhodne o tom, aký čas treba doplniť. Ďalšia oblasť použitia going to, ak robíme nejakú predpoveď do budúcnosti, na základe súčasného stavu alebo nejakého dôkazu, ktorý máme z prostredia práve teraz. Betka is going to have another baby in July. Vidíme Betku, Betka má už brúško a teda povieme, že ako chystá sa mať dieťa alebo porodiť dieťa v júli. Going to have another baby, lebo vidíme už to brúško, vidíme dôkaz, použijeme going to. It's going to rain, look at those clouds. Teda, aha, pozri, bude pršať, pozri sa na tie oblaky. Teda vidíš priamo teraz nejaký dôkaz, pozrieš sa von, sú tam oblaky a na základe nich usúdiš, že pozor, naozaj bude pršať. It's going to rain. Nepreložili by sme to, že chystá sa pršať, že teda už sa všetci chystajú, ale na základe nejakého dôkazu, ktorý mám priamo teraz, vyjadrím nejaký záver alebo nejakú predpoveď. It's going to rain. Oh no! Those cars are going to crash into each other. Nie, pozor, tie auta sa zrazia. Vidím, že sa k sebe blížia veľkou rýchlosťou, trebárs v jednom je opitý vodič, v druhom tiež. Vidíme, že sa zrazia, máme to pred očami. A tá predpoveď do budúcnosti je na základe nejakého dôkazu alebo stavu, ktorý vidíme práve teraz, že aha, vidím, jedno sa blíži, druhé, dám tam going to, lebo sa to už ide stať. When he grows up, he is going to be a scientist. Teda, keď vyrastie, bude z neho vedecký pracovník alebo kozmonaut. Je to nejaký plán, zámer, poznáte to, deti od malička snívajú, že ja budem veľký, potom budem kozmonautom. A teda v podstate sa chystá, pracuje na tom a možno sa to mnohým aj podarí. Teda práve preto going to, lebo je to niečo ako nejaký zámer, plán, ktorý je už dlhšie premyslený, nie je to spontánne rozhodnutie a vtedy používame práve going to.